Aj dnes ráno by som chcel, aby sme prečítali spolu len jeden verš, presnejšie 5. blahoslavenstvo, podľa toho, ako nám je zapísané v 5. kapitole Evanjelia podľa Matúša, verš 7. Evanjelium podľa Matúša, 5. kapitola, prečítame si len 7. verš, ktorý hovorí takto. Blahoslavení milosrdní, lebo im sa dostane milosrdenstva. Toľko prečítané zo slova Božia. Blahoslavení milosrdní, lebo im sa dostane milosrdenstva. Tieto blahoslavenstva predstavujú teda taký súhrn učenia Ježiša Krista. Mnohé veci, ktoré on tu hovorí v týchto blahoslavenstvách, dokonca vlastne v celej tejto kázni návrhu, ktorá sa začína v 5. kapitoli, ide až po 7. kapitolu, predstavuje základ Ježišovho učenia, ktoré ale nie je niečo nové, s čím on prišiel, čo on vymyslel, ale má to vlastne svoj základ aj v starom zákone. Je to mnohokrát taká námietka mnohých ľudí, ktorí kritizujú slovo Božie, že proste nový zákon ide proti starému zákonu. Na prvý pohľad sa to tak môže zdať, ale keď vlastne sa pozrieme trošku hlbšie, nie len na ten povrch, tak môžeme si uvedomiť, že Boh je ten, ktorý sa nemení, a tak vlastne ani jeho slovo sa nemení. To, čo nielen má inakšiu podobu, je vlastne spôsob, na ktorý aj slovo Božie bolo zvestované. A to nám aj v liste Židom je napísané tým, že Boh predtým, než prišiel Pán Ježiš Kristus, ktorý bol tým najväčším zjavením Božím, predtým hovoril na rôzne spôsoby, mnohokrát cez rôznych ľudí. A tak ako aj každý jeden z nás sme inakší, osobitní, tak aj vlastne spôsob, keby sme sa snažili tú istú zvesť preniesť ďalej, každý z nás by sme ju podali na trošku iný spôsob. Pretože aj sami prijímame na jeden spôsob, aj podávame na iný od ostatných ľudí. Tento oddiel, ktorý máme tuto, teda tieto blahoslavenstva, len chcem znovu zopakovať, čo som už za každým zdôraznil, že tieto blahoslavenstva sú vlastne akoby také očakávanie od nás, čo máme robiť, alebo na aký spôsob sa máme správať v kráľovstve nebeskom. Ježiš je kráľ a my, ak ho chceme nasledovať, tak my sme jeho poddaní. A ak nasledujeme Ježiša, tak potrebujeme aj nielen počúvať, čo on hovorí, ale podľa tých slov aj žiť. By sme to mohli veľmi prakticky použiť príklad, čo sa stáva s vojakom, ktorý neposlúcha svojho generála, alebo ktorému generál hovorí, že choď vľavo, a on povie vpravo. No, to najmenej, čo môže dostať, to je, že je, alebo teda najjemnejší trest je, že prepustený je z vojska, z toho zamestnania, pokiaľ neposlúcha svojho generála, ale môže pri niektorých závažnejších veciach ešte ako môže človek aj skončiť vo väzení. Takže keď je to niečo celkom normálne v našom ľudskom chápaní, že ak niekoho nasledujeme, tak potrebujeme počúvať aj poslúchať ho, o čo viacej to patrí pri Ježišovi. Že nie len budeme počúvať tieto slova, že možno si ich budeme aj pamätať, ale že budeme aj žiť podľa týchto slov. A to znovu ešte ďalšia vec, čo sa týka týchto blahoslavenstiev, že nie, ja si vyberiem tie, ktoré sa mne zdajú, alebo ktoré sa mi páčia, ale potrebujeme všetko, že by platilo aj v našom živote. Potrebujeme všetky oblasti nášho života prispôsobiť Pánovi Ježišovi Kristovi a jeho nasledovaní. V tomto konkrétnom blahoslavenstve sa nám hovorí o milosrdenstve. Čo je to vlastne milosrdenstvo? By sme mohli povedať o takých dvoch veciach. Pravde predpokladám, že rozmýšľame, keď nám príde slovo milosrdenstvo na myseľ. Na prvom mieste to je odpustenie. Teda odpustiť ľuďom, ktorí si zaslúžili nejaký trest, ja prejavím milosrdenstvo a odpustím tomu človekovi. Alebo dokonca, ako aj to slovo Božie používa, je to milosrdenstvo, ktoré aj nám bolo prejavené, znamená, že aj my sme zaslúžili trest, ale aj nám bolo odpustené, aj ku nám Boh prejavil svoje milosrdenstvo a odpustil nám náš
hriech. A druhé slovo, ktoré nám spájame s milosrdenstvom, to je pomoc. Alebo že pomáhame ľuďom, tým, ktorí možno sami sebe nemôžu pomôcť, alebo ktorí sú sami nemocní, alebo nemajú, sú bez sily. Ako príklad, milosrdný Samaritán nám môže tu prísť ako taký, ktorý nám rozjasní toto slovo. Keď sa vlastne pozrieme z tohto hľadiska, znamená, že toto milosrdenstvo, odpustenie a pomoc, aj jedno, aj druhé sa vlastne týka vzťahu človek s človekom. Týka sa mňa, aj Boha, samozrejme na prvom mieste, ale týka sa aj mňa, aj ľudí okolo mňa. Keď na nejaký spôsob niečo konáme ľuďom okolo nás, my im vlastne slúžime. A Slovo Božie nám hovorí, že vlastne každý, ktorý patrí Pánovi, je vlastne pozvaný, že by nasledoval jeho príklad aj v tom, že bude slúžiť. Pán Ježiš povedal, že on neprišiel, že by jemu bolo vysluhované, ale on prišiel, aby slúžil. V tom nám dal príklad, že by sme aj my mohli byť služobníci Boží, ale nikdy nezabúdať, že by sme boli aj služobníci ľudí okolo nás. Nie služobníci v zmysle, že obsluhovať ich, v tom zmysle byť služobník, ale služobník, že im budeme prostredníctvom lásky aj milosrdenstva, že im budeme približovať Boha. Toto je veľmi široký pojem a to sa dá robiť na najrôznejšie spôsoby. To závisí od toho, s kým sa stretávam, kto je tá osoba, ktorému chcem prejaviť milosrdenstvo, pretože nie každý človek má rovnaké potreby. Ak človek, ktorý slabo vidí, prejav milosrdenstva môže byť, že mu budem čítať či už nejakú knižku, alebo ešte lepšie slovo Božie, keď mu budem. Alebo keď prejav milosrdenstva za niekoho, kto je nemocný, je, že mu podám pohár vody. Alebo dokonca, že budem pri ňom, ak ten človek má strach. Ale možno ten najväčší prejav milosrdenstva je, keď niekto nepozná Pána, že mu budem hovoriť o Ježišovi Kristovi, aj o tom, čo on učinil za mňa, za teba, aj za tú osobu. Znamená, že každý jeden z nás sme služobníci. Pretože každý jeden z nás sme sa vybrali na cestu nasledovať Pána Ježiša Krista. A ak ho nasledujeme, tak ako som povedal na začiatku, nie len, že by sme počúvali jeho slovo, ktoré častokrát potom vyjde na druhé ucho, ale že by sme boli aj činiteľmi slova Božieho. Nie len poslucháčmi. Milosrdenstvo, ktoré sme pozvaní, že by sme prejavovali iným ľuďom, v tomto verši nám je zasľúbené, že to milosrdenstvo sa nám vráti. Nie preto, že my sme dobrí, že si zaslúžujeme, že by nám bola prejavená milosrdenstvo, ale preto, že sa dostávame do takého, by sme mohli povedať, že začarovaného kruhu, kde jeden druhému, keď začneme robiť milosrdenstvo, tak budeme prežívať z toho radosť, budeme z toho požehnaní navzájom. A pozri, o tom Ježiš tu hovorí. Blahoslavený, alebo šťastný, alebo blažený je ten, ktorý inému koná milosrdenstvo, pretože aj sám on milosrdenstvo prijme. Pri všetkých týchto blahoslavenstvách nachádzame podobné zasľúbenia, ktoré hovoria o tom, že každý ten, ktorý sa v tejto chvíli cíti, že je znevýhodnený v nejakom bode, v nejakom okamihu, prichádza chvíľa, kedy prežije požehnanie, prežije blaženstvo, prežije šťastie. Apoštol Pavel pokračoval v tejto myšlienke, keď aj hovoril, čo seješ, to budeš aj žať. To nebolo znovu niečo, čo Pavol si vymyslel, ale len pokračoval v tejto myšlienke, ktorú nachádzame tu. Blahoslavení sú milosrdní, lebo im sa dostane milosrdenstva. Alebo zase iný preklad znamená, že blahoslavení sú tí, ktorí sú milosrdní, lebo aj Boh bude k ním milosrdný. Toto je, by sme mohli povedať, krásne zasľúbenie, ktoré nachádzame aj vo všetkých týchto blahoslavenstvách. To nachádzame aj v tomto, že jednoducho túžime potom, aby nám bolo prejavené to milosrdenstvo, či už v tom zmysle pomoci, alebo v tom zmysle odpustenia. Ale vlastne, keď sa pozrieme do slova Božieho, tak zisťujeme, že milosrdenstvo
je vlastne oveľa širšie ako len niekomu odpustiť a niekomu pomôcť. Boh je milosrdný a je to súčasťou Božieho charakteru a Boh koná na rôzne spôsoby. Jeho konanie sa nie je len zhrnuté na pomoc a na odpustenie. Ale chcel by som, aby sme si všimli ešte niektoré veci, čo nám o tomto vlastne slovo Božie hovorí. Ako taká otázka by tu mohla byť, prečo vlastne potrebujeme byť milosrdní? Na čo vôbec sa s týmito vecmi zaujímať, zapodievať? Pretože z ľudského hľadiska, ak som ja milosrdný voči niekomu, ja som poškodený. Ak mne niekto ublíži, že by som to pojasnil, ak mne niekto ublíži a ja teraz chcem prejaviť mu milosrdenstvo, že mu odpustím, ak on mne možno ublížil na nejaký spôsob, ak mu ja odpustím, to znamená, že zabúdame na to, čo sa stalo. Ale ja nechcem zabudnúť, ja mu chcem zajtra vrátiť tou istou mierou, no nebude sa on ku mne na takýto spôsob správať. Alebo ak mi on ukradol niečo, no nenechám ja to len tak, pôjdem na políciu, zajtra ukradnem možno ja jemu to a ešte plus, ako úrok za to, čo on mne urobil. Slovo Božie nás ale vyzýva k tomu, že by sme boli milosrdní a nachádzame stovky veršov, ktoré o tom vlastne rozprávajú. Ale podstata všetkých tých veršov je v tom, že čo som prijal, mám podávať ďalej. Ak sme tuto, ak tí, ktorí nasledujeme Pána Ježiša Krista, ak sme mu zdôverili svoj život, ak veríme, že máme odpustené hriechy, to znamená, že Boh v našom živote nám už preukázal milosrdenstvo. Aj to na veľký spôsob, pretože nám odpustil neodplatiteľný dlh. A my sme vyzvaní, že by sme milosrdenstvo podávali ďalej. Preukazovali ho ľuďom okolo nás. Znamená, že čo som prijal, podávam ďalej. V tom, že nám Ježiš ukázal príklad, ako byť služobník, taktiež nám ukázal aj príklad v tomto milosrdenstve. Matúšovom evanjeliu, keď sa pozrieme do 18. kapitoly, keď prelistujeme niekoľko strán, tak nájdeme podobenstvo, ktoré Ježiš rozprával o jednom sluhovi, ktorý mal dočinenie s kráľom, ktorému bol dlžný 10 000 talentov. A ten kráľ mu ten dlh odpustil. To bol dlh, ktorý nebola šanca, že by on odplatil. Kráľ mu ho odpustil a čítame o tom, že potom ďalej išiel sluha svojou robotou, išiel domov a stretol ďalšieho svojho spolusluhu, ktorý mu bol taktiež dlžný, ale zanedbateľnú sumu, 100 denárov. Ale tentokrát už nechcel mu prejaviť milosrdenstvo, nechcel mu odpustiť, tak ako jemu bolo odpustené, ale čítame, že ho začal škrtiť, že sa mu začal vyhrážať, zaplať mi to, čo si mi dlžný. O tom sa dopočul kráľ, čítame, zavolal ho pred seba a pýtal sa ho. Nemal si sa aj ty teda zľutovať nad svojim spolusluhom, ako som sa ja zľutoval nad tebou? Toto zľutovať sa nad niekým je vlastne príklad toho, o čom hovoríme. By sme to mohli zameniť tieto slova a povedať, že nemal si aj ty prejaviť milosrdenstvo, tak ako som aj ja tebe preukázal milosrdenstvo. A potom na konci zisťujeme, kto je vlastne tento kráľ, kto je ten sluha. A zisťujeme, že Boh je ten kráľ. A že každý jeden z nás sme ten služobník, ktorý máme nezaplatiteľný dlh voči Bohu. Ale ten dlh nám Boh ochotne chce odpustiť podľa obeti Pána Ježiša Krista. Ja verím, že mnohí budú tí, ktorí dostanú podobnú otázku jedného dňa. Nemal si aj ty odpustiť, ako som ja tebe odpustil? Nemal si sa aj ty zľutovať? Nemal si aj ty byť taký milosrdný, ako som aj ja tebe bol milosrdný? Ježiš nám tu dáva príklad o tom, aký je Boh. A hovorí, nasledujte tento príklad. Takže otázka, prečo máme byť milosrdní? Pretože nám Boh v tom dáva príklad, ktorý my potrebujeme nasledovať. Ale nie len, že nám dáva príklad, ale dokonca nachádzame aj niečo, čo sa nám asi nebude páčiť, že to máme priam prikázané. Proroka Micheáša v 6. kapitole v 8. verši máme napísané takto. Hospodin ti oznámil človeče, čo je dobré a čo žiada od teba. Len zachovávať právo, milovať láskavosť a v pokore chodiť so svojím Bohom. Láskavosť alebo milosrdenstvo, znovu to sú veľmi podobné slova. Zachovávať právo znamená, že držať sa tých slov, ktoré nám Boh dal, milovať láskavosť
Znamená, že byť láskavý, byť milosrdný a v pokore chodiť so svojím Bohom. Tuto nachádzame taký príkaz. Alebo ak sme nie celkom presvedčení, taktiež u Ozeáša, v 6. kapitoli 6. verš nám hovorí, lebo milosrdenstvo chcem a nie obeť. Poznanie Boha viac ako spaľované obete. Tu je to priam napísané. Nechcem, že by ste mi obetovali, nechcem, že by ste tam pálili obete, inými slovami, nechcem prázdne rituály. Lebo do tejto doby, už keď tieto slova boli povedané, Židia obetovali, zabíjali tie zvieratá, ale proste len, že by to bolo odbavené. Ich srdce nebolo v tom. Oni si povedali, dobre, urobil som to, zhrešil som tak, dám, obetujem aj byka, že by som bol si istý, že som všetko pokryl, všetky rieky, ale zajtra si už žijem znovu, ako ja chcem ďalej. Toto je výsmech Boha. Preto v jednej chvíli proste toto Boh prostredníctvom Mozeáša hovorí, nechcem tieto obete, chcem milosrdenstvo. Nechcem, že by ste mi obetovali, chcem, aby ste ma poznali, že by ste ma milovali. Chcem srdce vaše, že by v tom bolo zapojené. Boh nám teda v tom je daný ako taký príkaz, že by sme aj my boli milosrdní, že by sme nasledovali Boží príklad a že by sme ľuďom okolo nás prejavovali to milosrdenstvo, ktoré je mimoriadne dôležité. Taktiež dôvod, ktorý nachádzame v prísloviach, prečo by sme potrebovali byť milosrdní, alebo čo vlastne z toho máme, tieto slová, ktoré Ježiš hovoril, vlastne vychádzajú, alebo aspoň tak sa to mne videlo, vychádzajú z týchto slov prísloví, najprv prečítam príslovia 14.21, ten hovorí, že kto svojím blížnym pohrda, hreší. A ten, čo má súcit s biedným, je blažený. Mať súcit je znovu prejaviť milosrdenstvo. A blažený, alebo blahoslavený, sme hovorili, že častokrát môžeme použiť to isté slovo, že by sme vyjadrili. Znamená, že ten, ktorý má súcit k biedným, ten je blažený. Alebo ten, ktorý je milosrdný k iným ľuďom, je blahoslavený. Ježiš nevymýšľal tieto slova, ktoré hovoril. Toto boli slova, ktoré už stáročia boli v písme. Ľudia sa mohli na to pozerať, ale im to uniklo. A vtedy, keď im to uniklo, preto Ježiš tieto všetky veci v kázni na vrchu opakuje to, čo už ľudia by mali vedieť dávno predtým. Že Boh od nás očakáva, že by sme boli milosrdní. Pozýva nás, že by sme nasledovali jeho príklad v tom milosrdenstve. Alebo ešte jeden príklad, ktorý hovorí, milosrdný človek sám sebe robí dobre, no ukrutník trýzni vlastné telo. Znamená, že milosrdný človek, ak bude milovať svojich blížnych, spomeňme si na to prikázanie, najväčšie prikázanie, na ktorého sa pýtal Ježiša, ktoré je to najväčšie prikázanie? On povedal, milovať budeš svojho Boha, to je bez podmienky, jednoducho číslo 1, ale potom pokračuje a budeš milovať svojich blížnych ako seba. A tu hovorí, milosrdný človek sám sebe robí dobre, znamená, že prejavujem milosrdenstvo iným, prejavujem sebe, vlastne robím sebe dobre. Ale človek, ktorý je, čítame tu, úkrutník, nevieme si predstaviť, že na akú úkrutnosť konkrétne myslí, ale je veľa takých ľudí, ktorí ničia svoje telo, že si to ani neuvedomujú. Alebo uvedomujú, ale ich to jednoducho nezaujíma. Znamená, tí, ktorí prejavujú milosrdenstvo iným ľuďom, nám slovo Božie hovorí, že takí aj sami dostanú milosrdenstvo a takí ľudia budú blahoslavení. Takí ľudia budú blažení alebo šťastní. Prečo teda potrebujeme byť milosrdní? Pretože Boh nám dal v tom príklad sám, aj nám to priamo prikázal, ale pretože aj to nám robí dobre. Jednoducho, vtedy, keď pomáhame, vtedy, keď dávame seba Bohu, alebo dávame od seba iným ľuďom, slovo Božie nám hovorí, je väčšie požehnanie dávať, ako prijímať. Vtedy prežívame bláženosť, vtedy prežívame šťastie v našom živote. Ako je toto veľmi ľahko, o čom hovorím však? Samozrejme, že nie je. Toto je z ľudského hľadiska absolútne nemožné. Že by som v
každej chvíli prejavoval milosrdenstvo ľuďom okolo seba. To nie je v mojej prirodzenosti. Ja som skôr sebecký, lebo chcem mať to, čo je moje, že by zostalo moje. Nechcem dávať druhým ľuďom to, čo je moje. Boh ma k tomu vyzýva, že by som premyslel spôsob, na aký žijem, že by som si rozmyslel svoje myšlienky a svoje rozhodnutia, že by som sa pozrel na ľudí okolo seba, akej sú oni núdzi alebo potrebe. Na aký spôsob by sme mohli prejaviť toto milosrdenstvo ľuďom okolo nás, ako som povedal, je to veľmi široká vec. A každý jeden z nás máme inú potrebu, alebo každý človek okolo nás má inú potrebu. Ale chcel by som nás všetkých vyzvať v tejto chvíli, aby sme premýšľali viacej nad týmito slovami a že by sme hľadali spôsob, na ktorý by sme mohli aspoň ľuďom v našej domácnosti prejaviť možno viacej milosrdenstva ako doteraz, čo sme to činili. Alebo ak sme to možno aj robili, že by sme si uvedomili, čo sme robili a že by sme to úmyselne robili, že by sme prejavovali milosrdenstvo, pretože Pán Ježiš nám tom dal príklad, že to máme robiť, nám to dokonca je prikázané v slove Božom, že aj my to, čo sme prijali, potrebujeme odovzdávať ďalej. Každý z nás poznáme našich domácich, vieme, čo je to, čo potrebujú, na aký spôsob môžeme možno vyvábiť úsmev na tvári, alebo že by sme urobili niečo pre nich, čo môže patriť do tohto milosrdenstva. V Efezanom 4. kapitole nachádzame apoštola Pavla, ktorý takto hovorí: odhoďte každé rozhorčenie, vášeň, hnev, krik a rúhanie so všetkou zlobou. Tieto všetky veci hovorí odhoďte. Ešte raz prečítam, čo všetko. Každé rozhorčenie, vášeň, hnev, krik a rúhanie so všetkou zlobou. Hovorí, toto všetko odhoďte a buďte k sebe dobrí, milosrdní, odpúšťajte si navzájom, ako aj vám Boh odpustil v Kristovi. Toto sú slova, ktoré potrebujeme nasledovať. Ale nie s našou pomocou, pretože keď sa spoľahneme na svoje pocity, keď sa spoľahneme na seba samých, tak po 5 minútach je už krik. Alebo niečo, nejaká zlá myšlienka, ktorá môže z toho výjsť nejaký zlý skutok. Ale toto máme činiť s pomocou Ducha Božieho, ktorý nám bol zasľúbený a ktorý nám bol daný, že by nás práve viedol v týchto veciach. A apoštol Pavel znovu nevymýšľal nič nové, ale sa riadil podľa týchto slov, ktoré Ježiš tuto hovorí. Snažil sa len trošku ako keby rozšíriť a vysvetliť ľuďom. Odhoďte teda každé rozhorčenie, vášeň, hnev, krik a rúhanie so všetkou zlobou a buďte k sebe dobrí, milosrdní, odpúšťajte si navzájom, ako aj vám Boh odpustil v Kristovi. Nech nám je Pán Boh milostivý, že by sme nikdy nezabudli, koľko veľa nám On odpustil, ale že by sme v každej chvíli si to uvedomovali a že by sme aj my svojich blížnych netríznili ako ten sluha z toho podobenstva, ale že by sme aj my prejavili milosrdenstvo k iným ľuďom, tak ako aj nám to bolo prejavené. A slovo Bože nám zasľubuje, že vtedy budeme môcť prežívať blahoslavenstvo, vtedy budeme môcť prežívať požehnanie, pretože ak žijeme, takže nasledujeme Božie slovo, že žijeme podľa Neho, že napodobňujeme Boha, tak Boh nás nevyhodí, Boh nás neodstrčí, ale nás ešte bližšie k sebe privinie a nás požehná v tom. Amen. Amen.